budeme robiť rez slivky, je to čačanská lepotica, vynikajúca odroda, ktorá je samootelivá. Bude to voľne rastúca koruna. Keby sme to takto nechali rásť, tak opäť o 10 rokov to bude džungla, kde sa ani vrabec nedostane. My musíme dať dominanciu stredníku a toto pod uhlom 30 stupňovým asi takto, toto takto skrátime. Urobím to v všetkých konárikoch, vždy na vonkajšie očko, dávajte pozor. Keď je to možno vyššie, tuto, tak môžeme ísť ešte potom hlbšie. Ale čo je dôležité, tuto, vážení priatelia, že toto keby som nechal, to mi vyrastie znova ďalšia koruna. Ja to musím skrátiť na púčik, ktorý je samostatný. Dívajte sa, tu je ten púčik. A toto skrátim hlboko, aby sa tu ešte nevytvárala korunka. A teraz ten uhol 35 stupňový sa mi troška znížil tým skrátením, takže toto všetko ešte môžeme dať ešte nižšie. Súhlasíte so mnou? Toto je ideálny tvar. Pokiaľ ide o slivky, sú viac ako 1000 rokov považované za liečivé stromy. Majú zvláštny alkaloid sorbit, ktorý má veľký význam, najmä u ľudí, ktorí sú na lôžkach. Takže slivky máme len 2,6 kg na osobu a rok konzumácie. Není tam započítané slivovice. A slivovice to nie? Nie, tam je to iné. Slivovice to je lepšie. Takže toto máte prekrásne a opakujem, chlapi, táto čačanská lepotica je samootelivá, to je dôležité. Najbolej je cudzootelivá.